Milí mladí priatelia, Božie slovo hovorí, všetko má svoj čas a svoju chvíľu, každé úsilie pod nebom. Aktuálne prežívame čas, keď v snahe zastaviť šírenie koronavírusu, sme pozvaní ostať doma, nestretávať sa, nezhromažďovať sa. Ale zároveň to môže byť čas, kedy využijeme naše povolanie byť mladý. Preto chcem pozvať všetkých mladých, aby sme sa pridali k výzve našich otcov biskupov, k intenzívnejšej modlitbe a k prísnemu pôstu. Vy mladí, svojimi modlitbami môžete priniesť požehnanie na túto zem. Preto vás chcem pozvať v týchto dňoch k intenzívnejšej modlitbe. A vy mladí, máte dostatok fyzickej sily, aby ste svojim pôstom mohli prinášať požehnanie na túto zem. A preto vás chcem pozvať k modlitbe a pôstu ako ku konkrétnej výzve k vám mladým. A zároveň vás chcem pozvať myslieť v tieto dni aj na starých ľudí. Oni možno pre svoju osamotenosť či pre nedostatok fyzických síl možno tieto dni prežívajú viac strachu. Preto vás chcem všetkých pozbudiť. Skúste si spomenúť na vašich starých rodičov, blízkych a príbuzných a dajte im vedieť, že na nich myslíte. Môžete im zatelefonovať a povedať a porozprávať sa s nimi, ako tieto dni prežívajú. Alebo môžete ich spoločne vyzvať, aby cez telefón ste sa pomodlili v tieto dni za zastavenie šírenia nákazy. Svätý otec František hovorí, vy mladí ste Božie teraz. Tak kedy inokedy by mala byť vaša príležitosť prejaviť a zvolávať Božie požehnania túto zem, ak nie práve teraz. Preto na záver mi dovolte ešte raz vás pozvať k modlitbe, k pôstu, ale aj k všímaniu si tých starých ľudí. Zavolajme im, dajme im vedieť, že na nich myslíme. Aj tam, aj takto prejavme skutok Božieho milosrdenstva. Kristus medzi nami.